Takže čaute ľudia, vítam vás na natočnom video. A toto video je s mojou sestrou. Čaute. A natáčame Minecraft, to asi si každý všimol. Oho, super, ty si ma zhodil. OK, takže moja sestra tam videla desi psa, mini. A akože bol fakt pekný. OK, takže no začal som. Ale za kamerkou som stával tento dom chvíľku a som trošku ťažil. Len trošku, nie je to, ale fakt to nebolo veľa. Pusté. A toto je na čo? To si môžeš dať preč, to si môžeš odstrániť. Kedy urobíš okna? Je to tu škaredá. Okna, no škaredá si ty. Okna urobím až za chvíľku, pretože aj som za kamerkou ťažil trošku teda tých okien. Aha, tak neťažil, to fakt, kde som to dal? Tam zomrel, nie? Aha, vlastne tam som kde si zomrel. A kde sú tie okná, to neviem kde. OK, takže asi máš nejakú čestku, prosím? Hneď ju dám. Okay. Vytvorím čestku. Tento pes je pekný, toho si chcem ochočiť. Máš kosti? Nemám. No tak vidíš. Tak ale potom si... Nestoj na tej čestke. Ty si spadla. Ty si tam spadla. O, meč, ten si vezmem. Aj krompáč, aj bodky. Tie sú moje. Tie sú moje bodky. Tu dole. No. Toto je pekné. OK, takže ja si zoberiem toto a idem si urobiť... Idem nájsť nejaké ovce. Je ten pes? Neviem. Pusním by toho. A ja idem trošku povyťažovať tohto. Pieska. Aj tu je piesok, nie? Čiže ja vravím, že idem za tebou práve tam. Zabila som tu. Nájsť nejakú ovcu, lebo potrebujem... Prečo si nezobrala? Vlnu. Čo? Potrebujem vlnu. To spadlo. Koľko potrebujem vlny? 3, že? Aha. Som tak dávno nehral Minecraft. Pred majou, možno tak pred 2 mesiaci. OK, takže... To je ďalší pes. čo som chcel povedať, že pozdravujem Craftyho. Je to fakt cool typek. A určite bude v popisku videa. OK. Som tu zás. Pardon, stopol som to nechtiac. Ja som chcel to odfotografovať. Ale stopol som to. Neviem, prečo som to chcel odfotografovať, ale niečo ma napadlo a som to chcel odfotografovať. Ale neviem prečo. OK. Tak zabij. OK, myslíš, že 33 to piesku bude stačiť? Pusté vlna. Čo? Myslíš, že 33 piesku bude stačiť? Vlna. Tak ju zober. Ona zmizla. Pes. No, Tak to nebola kúra, to bol pes. Super. Ty sa smieš jak pofiderne. Hej. OK, idem tam prehodiť tú čestku. Dávaj si pozor na to psa, lebo ťa ešte zabije. Hej, si dať. Ona ho zabila. Ona je vrahyňa, chce si ochotiť psa. OK. Ona sa tu furt rehoce a... Keď ja robí nejaké fejsy. Tak ale ona je mrdnutá. Máš lopatu? Hej, Na čo je lopata? na 2 veci. Pusté, jasne. Že si strašne odvážne dieťa. No úplne. Ty si tak na vyhodenie. Ty si tak na vyhodenie dieťa. OK, takže dáme si toto. A... Čo? Nie, žiadny strich nedáme. Ty idiot. What the fuck, kde som to hodil zasa? Pána Jana. OK, ďalšie video bude zasa z Grabatrona a... jedna dobrá hra, pozri sa. Pozri sa na môj YouTube. Ja som to videla, ten Grabatron. Grabatron je dosť dobrá hra, mňa to baví akože. Baví ma to a možno by som, ak by som stiahol nejaký program, v ktorom môžem upravovať, tak určite, ale určite by som upravil a dal, ak by tam bolo zrýchľovanie, tak by som zrýchlil a dal by som timelapse, ale žiadny taký program nemôžem nájsť, takže moc prepáčte, ale asi chvíľku nebude žiadny ten timelapsík ani také niečo podobné,
pretože neviem žiadny program. Ja som si Movie Maker, to je úplne na dve veci. Toto nie, toto daj preč, daj sem to. Čo? To sklo, Ja to tam to nedávaj. nedaj. Ale to nie. Jej. To nie je to. Tak ja ho rozbijem. To nie, ty debil, daj mi ho. To sa ti hodilo. Ja si hľadám ešte nejakú ovcu. Tak si ju nájdi. Kráva, vidím tu samé krávy a prasiatka a psy. Mám toto flašky. Asi by si nemala toto, že? Čo? Vypijem a potom si dáme. Odkiaľ máš tie flašky? Som ich vyrobil. Aha, Trochu. na čo ti to je? Neviem. Len tak pri zábavu. Môžem to rozbiť. Musíme si tu dať dvere potom. Určite. Čo by som takého hnusného dreva? Či nie je pusté, čo to je? Mi sa to páči. Je to lepšie. Potom... Ty vole, ja som taký Čiže šupák. toto, Andrej? To je nejaké pofiderné, to bolo aj pri našom dome. Ty myslíš toto, že? Počkajte, ja vám to ukážem. Ja som to vykopala, ale... Ja viem však, ja viem, ale to by som tu mal desi mať. Ja vlastne to je dole. Ja to nájdem, to bude desi tu. Pri dome. Toto, Toto asi bolo... presne na čo ukazuje. Iron. To je také pofiderné dosť. Takže OK. Tu je pes. Dúfam, že ho nezabijem, pretože mňa zabil. OK, a rýchlo proste utekať, lebo bojím sa psa. A je dosť hardcore ten pes. Utekať mu, musím utiesť, utečíme mu. To je láma, ten malý ide proti mne. Preboha, musíš stále zabiť nejaké psy. Vrah. Ale aby ľuďom sa to bude páčiť. Shitting! Ten malý ma zabije ešte. Mi nič neoberá, to je to. OK, toho malého nezabijeme. Tomu malému dáme život, pretože sa mi moc páči a do mňa nejak neútočí. A to je asi sekund alebo búnuté. Ide noc a nemáš žiadne veci. On za mnou dolieza. To je super. A noc moc nemám rád. To bola taká malá ovca a ja som sa strátila. Išiel ako tým dolom, lebo som tam chcela Iron. Ale som do jednej strany. A idem urobiť zo skla. Hop. Ty kokos je taký idiot ten malý, nie že by vyšiel po týchto. OK, ja ho zabijem, pretože ma už mi prekáža. Nech ide sem. Ja si ho zabijem. Keby bol väčší, tak na mňa útočí, ale keď je malinký, tak moc mi neuberá teda. Super, keď sa stretíš v lese a... No, to je taký pofiderný les. Prečo sme práve v lese? A kde chceš? Ja som lepší si nenašiel. Už ťa vidím, jak som to vidím. Koľko máš týchto? 11 Iron, a tam bol ešte Iron, ale ja už nedošiel. Ale ja viem, že koľko máš vlny. Mierny. Tak sa odpoj, aby niečo videli ľudia. Sa odpoj. A ja sa vyspím. A... To sa mi nepodarilo. Vyspím sa a pripoj sa. Počkaj, ešte sa nie... Dobre. No super, mne to laglo. OK, už to som OK, ak cítite menšie lagy, tak sorry, vidím ťa, už som ťa vidím. Ak vidíte menšie lagy, trolilinku, také mikro, tak pardon, ale ja s tým neviem urobiť nič. Ja to mám na maximum a aj keby som to mal, ja mám všetko na maximum, FPS na 30, všetko, ale to je už asi môjim mobilom. Ale mne sa zdá, že keď hrám sám, akože tak mi to ide na viac FPS, sa mi moc zdá. Mne to tak teraz ide na takých 20 FPS, možno 25 FPS najviac. Ale akože ináč dobre. Čo by sme urobili? Choď na tebe trošku dreva nie, ale trošku tohto. Ja nemám. Veď kameň nemáš? No effect. To sa volá no effect. Tak ja viem, že to je no effect, ale tak ja to vypijem a asi to nič nedodáva, že? 9 minút, to je nejak málo. Takže dáme to tých 15 minút. 15 minút? Dáme do tých 15 minút, nie? Ok, takže to je náš krásny domček. A chcel som robiť dvere.
Chcel som urobiť dvere a tu je nejaký pes. Určite ho zabijem. Poď pes. Trhaj, piga. Trhaj. Máš prasa. Trhaj. Mi sa strašne páči tieto malé straky. Ježiš, ty si taký idiotský pes. Máš, že ti mi uberá nič. To čo je? Oni proste mi nič neuberajú. Dobrý psík. Však, lebo máme písmu. Ale to ma nenapadlo. Tak teraz už to je iná vec. Už je to iná vec. Aha, pardon, ja som si vôbec nevedel, že mám písmu, tak preto ne... OK, sorry za to. Dokrom počo mne ide kopať. Iron? Ha, si to kopal. Why not? No, išiel som urobiť tie dvere. Že? Ty prasto! Ono tam vyliezlo. Ale v našom dome nechajú tam prosím. Nechám ho tam, to som chcem, aby ale nespadlo. Tak tam robíš dvere, nie, vole. Ale z čoho? Postav tam. Prosto. Tak ako tam môžeš prasto? Neviem. To je nejaký inteligentný prasto. Nechcem, aby ste to tak, pardon, ak vidíte, myslíte o mne, že som idiot, že na čo to tam robím. Ale to bude nás malý miláčik. Lepší pes. Presne. Ono. Prečo robím tieto pripečené... Ty vole, že tu nič ani nie je. Tu nie je dvere. No. Ja som taký... Ale čo ma ľudia nepočujú vôbec? Ale... A nepočujete tak akože WTF. A pardon, nosím na to žiť takto, lebo... Koľko mám? Mám 25. Tak akože nevrav mi, že mi nejde urobiť. A tu sú dvere. Takéto pofiderné. A mám 6. Mohol som urobiť jedný, ja som robil 6. Ty vole, ja som urobil 6. Mohol som iba kliknúť raz a dostal by som 3. Why not? Ja to mám rád opakovanie. Tak si ho odvar. Vrajací mobil. Ty vole, tie dvere sú také pofiderné. Nič moc teda. Praso, sadni si tu. Sadni. A nebuď na čestke, prosím ťa. Lebo nemôžeme kvôli tebe otvoriť. Praso, vypadni, lebo ťa zabijem. Ty vole, teraz som na čestke, ja? Super. No, z tohto pofiderného kameňa niečo urobím. Pofiderný kameň sa mi páči. Ja som to dal. Jo, OK. Ja viem, čo z toho urobím. Vieš, čo z toho urobím? No. Urobím toto z toho. Je mi to smiešné proste. To také, ideme vstupovať do hrozných horšieho. OK, ide si v prdeli. Čože Iron? Aha, a s čím? Mám 24 Iron. Fakt, no ukáž. Máš iba 3 irony. Ale nerobím si prdel. Má fakt 25, či 24, či koľko. Tu je uhlie. Potopím sa. A vidím tu čo? Doly. Musí tých dol som ja. Týchto? Nie tých, ale tam, on to tam vedie, tu je veľa cestičiek, nemá kto dostanúť do hore, ale... Nech sa nedostaneš hore, tak ťa zabijem. OK, takže toto takto dáme. Super, míňam si kameň. Míňam si tento pofiderný kameň. No. OK, poď už. Už ideme končiť asi video. Už ideme končiť asi video. Netopier. Ok, tak poď, ak sa nedostaneš, tak to ukončím sám. No, kľudne to ukončí ja. Tak, OK. Takže, ako vidíte, moja sestra je zaostala a musí byť v doloch a... Počkej, idem na vrch. Tak kde si? Tak chvíľku ešte počkáme. No, tak chvíľku počkáme, tak zatiaľ... OK, takže idem to ukončiť. OK, takže z tohto videa bude všetko. Nezabudnite dať like, koment, odber a pozdrav, Terka. Čaute.